Partneri relácie: Molpír, TomTom, Almoral, TPD internetový obchod. Autosalón a vyladené garážové brány vám prináša Lomax. Autosalón vám prináša nová Škoda Fabia Kombi. Vítajte v autosalóne. Dnes ho začíname Nissanom Qashqai. Boli sme pri voľbe auta roka na Slovensku a vyskúšali sme aj novú Korzu. Dobre sa bavte. Keď prišiel v roku 2007 na trh prvý Nissan Qashqai, mnohí si lámali hlavu. Poprvé, čo ten názov znamená a po druhé, kam takéto auto zaradiť? Na tú druhú otázku odpovedali marketingoví špecialisti. Bol to crossover, zakladateľ novej triedy, ktorú dnes už uznávajú viaceré automobilky. No a Qashqai sa vraj nazýval jeden z nomádskych, teda potulných kmeňov. Qashqai rýchlo zaujal a stal sa najpredávanejším Nissanom na našom kontinente. Z prvej generácie sa ho minulo viac ako 2 milióny kusov. Takže sa netreba čudovať ostatným svetovým automobilkám, keď sa pustili do výroby konkurenčných modelov. A treba konštatovať, že toto auto je vlastne Japonec s európskym pasom. Jeho línie nakreslili v Londýne, technicky ho vyvinuli v Cranfielde a v Barcelone. Mimochodom, v technickom stredisku v Barcelone pracuje jeden šikovný Slovák. Druhá generácia Qashqaia sa hlási o slovo. V duchu nových trendov je teraz Qashqai v porovnaní s predchádzajúcou edíciou dlhší, širší a o čosi nižší. Rozhodne pôsobí športovejšie. Viete, čo je vynikajúce na tomto aute? Nastupovanie a vystupovanie. To ocenia všetci moji rovesníci. Vďaka vysokému posedu je dobrý výhľad spoza volantu. Vodič má o dopravnej situácii dokonalý prehľad. Keď sme pri prvej generácii Qashqaia trochu šomrali na úroveň spracovania interiéru, dnes už nemáme žiadne pripomienky. Je to doslova generačný skok. Mekčené plasty, výborná ergonómia, všetko tak, ako má byť. Hoci je Qashqai druhej generácie na trhu iba krátko, už je k dispozícii aj jeho špeciálna edícia označená N-Tech. Tu charakterizujú niektoré dizajnové znaky, ale zaujme najmä úrovňou výbavy, ktorej takmer nič nechýba. Pravda, ak si nepotrpíte na kožené sedadlá. Viete, čo to je bezpečnostný štít Qashqaia? To je celý súbor elektronických pomocníkov, vďaka ktorým vyhlásili Qashqai za najbezpečnejšie auto vo svojej triede podľa testov Euro NCAP. Vpredu je miesta neúrekom. Sedíte si ako v obývačke, ale čo vzadu? Ani tu sa človek netlačí. Dosť priestoru na kolená a dokonca aj nad hlavou, hoci je tu odťahovacia strecha. Rázvor osí kolies sa zväčšil o 16 mm, ale opticky sa zadné oddelenie viac natiahlo. Batožinový priestor má v základe 401 litrov, čo je dobrá hodnota. Pod spodnou priečkou kufra je ešte dvojitý odkladací box. Zadné operadlá sklopíte do roviny. Aliancia Renault-Nissan určila pre nový Qashqai dva turbodizle. Ten menší má objem 1,5 litra, maximálny výkon 81 kW a vyprodukuje iba 99 gramov CO2 na kilometer. A práve na jeho doľaďovaní pracoval slovenský inžinier Jakub Vanko. Výrobcom udávanú oficiálnu spotrebu nafty treba pochopiteľne brať s rezervou, veď o jej nezmyselných teoretických výpočtoch sme neraz hovorili. Ale keď zoberieme do úvahy zimné ročné obdobie, tak reálne sa dá jazdiť s týmto motorom do 6 litrov, čo je dobrá hodnota. Ďalšiu jednotku musíme dať na vysvedčení konštruktérom podvozka. Ani jazda po ľadových výmoľoch nám nerobila problémy. Thank you.
Novinárska žiry, ktorá rozhoduje o automobile roka v Slovenskej republike, má 17 členov. Krátko pred Vianocami sme sa zišli na jednom mieste, aby sme si vyskúšali 7 finalistov, 7 aut, ktoré bojovali o titul Auto roka. Vlani prišlo na Slovensko viac než 40 noviniek, ale finálovú sedmičku tvorili Hyundai i20, novinka z parížskeho autosalónu, Opel Corsa, ktorý tam mal tiež premiéru, Citroën Cactus sme privítali o pol roka skôr, aj Volkswagen Passat sme vítali v Paríži. Nissan Pulsar je jarným produktom roku 2014. Škoda Fabia zahviezdila na parížskom móle. Rovnako aj Renault Twingo. Každý člen žury mal k dispozícii 25 bodov, ktoré mohol prideliť finalistom podľa vlastného uváženia. Jednému modelu však mohol dopriať najviac 10. Na konci januára nastala chvíľa slávnostného vyhlásenia výsledkov, dovtedy boli dokonale utajené. Tu je poradie a počet bodov od 4. po 7. miesto. Citroën Cactus, Renault Twingo, Volkswagen Passat a Nissan Pulsar. Opel Corsa na 3. priečke dostal 64 bodov. Na 2. miesto určil súčet 77 bodov Hyundai i20. No a suverénnym víťazom ankety Autoroka 2015 v Slovenskej republike sa stala Škoda Fabia so ziskom 111 bodov. Fabia sa stala hviezdou večera. Rátali ste s tým? Musím úprimne povedať, že nie veľmi, pretože posledné auto roka pre značku Škoda bolo pred niekoľkými rokmi, ale samozrejme boli sme veľmi napätí, pretože Fabii veľmi, veľmi veríme. Ten úspech u laickej verejnosti je naozaj veľmi veľký a o to viac ma teší, že aj odborná porota složená z odborníkov uznala kvalitu tohoto vozu. Fabia už sa predáva. Aké sú prvé spätné väzby? Sú veľmi pozitívne. Ja to považujem naozaj za revolučný krok takého auta v tomto segmente. Ako prianie importéra, keby som mohol mať, iba mať väčšiu výrobu na to, aby sme mohli rýchlejšie takéto auta dodávať. V lani vyšlo na slovenské cesty 3920 nových osobných a úžitkových vozidiel Opel. Je to pre značku nový rekord, takže vládla spokojnosť? Určitě tím, jak se naše snažení nekončí, nejsme ještě úplně spokojeni, určitě rádi půjdeme ještě výš, ale ten skok se nám podařil a jsme samozřejmě rádi. Vďaka kterému modelu jste změnili tu pozici? Je to spíš dlouhodobý trend, takže nelze říct, že by to byl efekt jednoho konkrétního modelu, který přijde na trh. Nám se na Slovensku dlouhodobě velmi dobře daří především s modelem Astra, který zatím jaksi trvá ve stávající podobě, byť i v tomto segmentu připravujeme nějaké novinky. A v loňském roce jsme začali být trošičku silnější například u Merivy, což je segment, který obecně na Slovensku není příliš silný, ale my jsme se v něm začali, řekl bych, dobře profilovat. A samozřejmě teďka očekáváme hodně od nové Corsy, která přichází v tomto okamžiku jako novinka na trh. Práve v rámci prezentácie novej Corsy sa bavíme aj o týchto výsledkoch. Čo očakávate od nasadenia tohto modelu? Corsa je určite pro nás extrémne dôležitá. Je to, na druhou stranu, je to segment, ktorý je jeden jaksi z nejnosnejších na celém trhu. Takže určitě od toho modelu očekáváme hodně. Naše pozice tam tradičně bývala silná. I s tím vycházejícím modelem si myslím, že jsme si drželi silnou pozici v rámci segmentu a pevně doufáme, že s novou Corsou se nám podaří tu pozici ještě posílit. Značka ťaží z nových, atraktívnych modelov, ale má aj niekoľko zaujímavých marketingových počinov. Trebár z nastávajúcu akciu, keď majú showroomy otvorené celých 24 hodín. Pozíciu značky však nerobí len predaj nových modelov. K tomu treba aj ďalšie služby. To zase není jakási skoková záležitost, že bychom teď uvedli něco revolučního. My samozřejmě se dlouhodobě snažíme o to, aby ty služby byly na patřičné úrovni, takže spíše to jakési pokračování nějakého trendu, kde opět věřím, že jsme úspěšní. To je jakýsi kontinuální proces, na kterém dále pracujeme.
Aj ostatné automobilové značky sa po minulom roku chvália zvýšenými predajmi, čo možno len kvitovať. Z hľadiska obchodu aj toho, že sa obnovuje automobilový park. Ale nové autá prinášajú techniku, na ktorú sa treba pripraviť. Keď neviete, vyplaší vás takáto oranžová kontrolka. V podstate už pri Euro 5 došlo k výraznej zmene, ktorá Euro 6 len ťaha ďalej, a to je použitie filtrov pevných častíc. Vozidla do Euro 4, Euro 4 ich mohli mať, nemuseli mať, jednotliví výrobcia sa tým riešili produkciu pevných častíc. Euro 5 mal už vo motori malý filter pevných častíc, ktoré sú umiestnené vo výfukovom potrubí a v podstate zachytávajú pevné častice emitované motorom a v pravidelných intervaloch ich sa regenerujú, čiže vypalujú. Je to aj do istej miery taký nový fenomén, na ktorý si motoristi ešte sa nenaučili. A je dobré zo strany aj výrobcov, predajcov, ale aj zo strany médií a autoškôl naučiť ľudí jazdiť s Euro 6-kovými a Euro 5-kovými motormi, ktoré majú filtre pevných častíc. Pretože je na Slovensku zastávaný názor, že to sú nízkootáčkové motory, jazdíme v otáčkach voľnobeh plus DPH, 2000 otáčok už sú pomerne vysoké otáčky a podobne. Je to nezmysel. Tie motory sú vysokootáčkové, pracujú v celom spektre otáčok. Je potrebné ten motor, aj dieselový, ktorý ťahá od nízkych otáčok, používať v širšom spektre otáčok. Ten motor potom sa odvďačí aj na životnosti, ale aj na priemyselnej kontrole napríklad, kde nie je tak zaťažený, alebo teda nerobí, nie je taký problém prejsť touto kontrolou. Nie sú výfukové potrubia, nie sú usadzené a zatlačené sadzami celé. A aj ten filter pevných častíc potom má dostatočne dlhšiu životnosť. Takisto je tam nová požiadavka, ktorá v minulosti na prevádzku týchto vozidel nebola. A to je regenerácia filtra. Tá regenerácia filtra v podstate je nutná od spôsobu prevádzky radovo každých niekoľko stovák kilometrov. Záleží samozrejme od spôsobu prevádzky od vozidla. Ale všeobecne môžeme povedať, že každých niekoľko sto kilometrov tá regenerácia musí prebehnúť. Ona prebieha na pozadí, ten vodič ani netuší, že k takému niečomu dochádza. Ale požiadavka práve, aby tá regenerácia mohla nastať, tak musí byť vozidlo zahriaté na prevádzkovú teplotu a musí s ustalenou rýchlosťou vyššou ako 60-70 km. Ideálne je diaľničný presun o hodnote niekoľkých minút, aby tá regenerácia vôbec nastala. Treba zmeniť štýl jazdy? Spôsob jazdy dnes s tým dieselovým motorom je úplne iný, ako bol kedysi. Veľa ľudí kupuje diesel práve kvôli spotrebe, že má nízku spotrebu, ale zabúda na to, že ten motor nie je stávaný na studenú prevádzku, že pokiaľ ho používa na veľmi krátke jazdy, ten motor zničí. Pokiaľ nedochádza k, je to Euro 5, Euro 6, má filter pevných častíc a neumožní svojim jazdným štýlom dosahovanie regenerácie toho filtra, tak ten filter sa takisto zničí v priebehu, dajme tomu, 10 až 100 tisíc kilometrov a je potrebná investícia do jeho výmeny. Dĺžku tej životnosti toho filtra ovplyvňuje výrazným spôsobom prevádzky. Na minulú súťaž ste mali odpovedať A, pretože prvá generácia Volkswagenu Passat má viac ako 20 rokov. A tu sú naši výhercovia Martin Post, Martin Hráblik, Lukáš Javorek, Patrik Hofštetter, Monika Lieskovská a Anna Urbánková. Blahoželáme! Za odpoveď na dnešnú otázku môžete získať 4 litre motorového oleja. Ročné predplatné časopisu Offroad 4x4. Darčekový šek na nákup garážovej brány. DVD prehrávač so stropným monitorom. Ročné predplatné magazínu Auto, Motor a Šport. A sadu autokozmetiky Almorol. Napíšte nám, či je Škoda Fabia autom roka Slovenskej republiky. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. V
Už ste dnes videli, že Korza získala tretie miesto v ankete Auto roka na Slovensku. Ale sú aj také súťaže, v ktorých zahviezdila, napríklad Auto Best. Tam hlasujú žurnalisti zo strednej a východnej Európy. Korza zvíťazila, na druhom mieste bol Hyundai i20 a Fabia tretia. Nie je pochýb o tom, že Korza je primárne určená pre mladých klientov značky. Tomu zodpovedajú aj nové línie prednej časti. Dynamické s výraznou maskou a ostro rezanými reflektormi, ktorých nechýbajú denné LED svetlá. A keby ste chceli porovnať novú edíciu s predchádzajúcou, karosérie nemajú ani jeden zhodný plech. Tak tu ju máme, nemeckú krásavicu. Na autosalóne v Paríži pri jej premiére ju krstila Claudia Schiffer. A celkom to tým dvom nemeckým kráskam pasovalo. O tom, koľko má rokov Claudia Schiffer, sa veľmi nehovorí. Ale o Korze môžem prezradiť, že tohto roku bude mať 33 a je stálicou v ponuke Opla. Do vlaňajšej jesene si Korzu v prvých 4 vydaniach kúpilo približne 12 miliónov záujemcov a po uvedení 5. generácie na parížskom autosalóne mali za prvý mesiac takmer 50 000 nových objednávok. Batožinový priestor v novej generácii má 285 litrov, teda toľko, ako mala predchádzajúca Korza. Kufor je delený spodnou priečkou. Čo je veľmi zaujímavé a málo kedy vydané v tejto kategórii automobilov, to je možnosť naklápať operadla zadných sedadiel. Pod spodnou priečkou je ukrytý ešte jeden batožinový priečinok. Objemnejšie predmety odveziete po sklopení zadných operadiel. Do trojdverovej verzie sa trochu komplikovanejšie nastupuje, ale priestoru je tu dosť. Kto neskúsi, neuverí. Mladistvý duch vládne aj v kabíne. Za výraznú horizontálnu linku na palubovke chválime interiérových dizajnérov. Sadnete si do novej Korzy a ocitnete sa o dve generácie vpredu. Tu musíme skutočne odvolať všetko, čo sme doteraz na Korze a na jej interiéri mohli kritizovať. Je tu dostatok priestoru, je tu dobré spracovanie a najmä veľmi prehľadné ovládanie. V tejto verzii je už len primeraný počet tlačidlových ovládačov. Korza v tomto smere napodobnila väčšiu sestru Astru. Viacero ďalších funkcií sa dá navoliť cez 7-palcovú dotykovú obrazovku Intelinku. Napriek tomu, že novú generáciu postavili v podstate na platforme tej predchádzajúcej, v interiéri sa podarilo vykúzliť ešte viac miesta než predtým. Vpredu sa sedí kráľovsky. Máte pocit, že cestujete v aute strednej triedy. Nasadanie na predné sedadlá je vďaka väčším dverám tejto verzie pohodlné aj pre korpulentnejšie postavy. Sadnete si, otočíte kľúčikom, započúvate sa a takmer nič. Človeku sa ani nechce veriť, že pod kapotou je trojvalec. Litrový trojvalec dopovaný turbom je špicou v tejto triede. Elektronické bezpečnostné prvky, ktoré sú v Korze použité, sme donedávna v tejto automobilovej kategórii nestretávali. Trebárs sledovanie mŕtvého uhla. Ultrazvukový senzor tu sleduje trojmetrový priestor po oboch stranách vozidla. Ďalší elektronický strážny aniel monitoruje vzdialenosť od predchádzajúceho vozidla a ak sa nastavená dištancia zmenší, vysiela varovný signál. Pri jednotvárnej jazde na diaľnici sa hodí aj systém varovania pred vybočením z jazdných pruhov. Vďaka kamere, nazvanej Opel Eye, registruje elektronika aj dopravné značky. Zobrazí ich na displeji. Ďalším výborným pomocníkom je parkovací asistent. Vyhodnotí, či je na ulici dosť miesta na zaparkovanie, či už kolmo alebo pozdĺžne. Vypočíta trajektóriu vozidla a automaticky ovláda riadenie. Vodič tu je len pasívny prvok na radenie rýchlosti. Poďme však do zimnej reality a zajazdíme si. Litrový trojvalec takmer nepočuť, ale rozhodne jeho po zošliapnutí plynu cítiť. Ochotne zatiahne hneď od spodu a maximum dáva k dispozícii už od 3700 po 6000 otáčok.
Nová 6-stupňová prevodovka a skvelé nastavenie podvozkových častí sú ďalšie pozitíva tejto slabšej 66 kW verzie. V roku 2000 postavili v automobilke Volvo nové bezpečnostné centrum so zámerom priblížiť testy čo najviac reálnej premávke. To všetko už s perspektívou verejného prísľubu, že v roku 2020 bude Volvo vyrábať nové automobily, ktorých po nehode nikto nezomrie ani sa ťažko nezraní. Každý takýto test pripravujú viac než 2 týždne. Náraz sledujú minimálne 2 tucty rýchlobežných kamier, ktoré spomalene zachytia každý detail. Technici majú k dispozícii stovky figurín, aby mohli nakonfigurovať každú možnú alternatívu. No a keď v roku 2007 navštívil Anders Axelsson, jeden z bezpečnostných expertov automobilky Legoland, inšpirovala ho tamojšia centrifúga na zostrojenie unikátneho prístroja, schopného nasimulovať situáciu pri prevrátení sa automobilu. Dokážu si nastaviť akýkoľvek náklon, rýchlosť otáčania od stredivú silu. No a tu máte realitu, ako je chránený pasažier, ak má v aute iba obyčajné bezpečnostné pásy a čo robí bezpečnostný pás s predpínačom. V tomto areáli spravia ročne viac než stovku nárazových testov a každému predchádza okrem reálnej prípravy aj tisícka počítačových simulácií. Pri samotnom teste sa automobil pred haváriou pohybuje rýchlosťou 80 km za hodinu. Pochopiteľne pri testoch používajú okrem dospelých figurín na predných sedadlách aj menšie, detské v sedačkách. Tieto zábery sú z krešu novej XC90 a zdá sa, že z nej bude bezpečný rodinný prístav. Priatelia, to je z autosalónu všetko. Ďakujeme za pozornosť. Ešte vám pripomenieme súťaž a o týždeň si zajazdíme na malom Jeepe Renegade. No a tu je ešte súťaž. Ak je Škoda Fabia autom roka v Slovenskej republike, napíšte do SMS-ky písmeno A. Keď nie je, napíšte B. Partneri relácie Molpír, TomTom, Almoral, TPD internetový obchod. Autosalón a vyladené garážové brány vám priniesol Lomax. Autosalón vám priniesla nová Škoda Fabia Kombi.